priestoroch Mestského úradu v Rajeckých Tepliciach odzneli zaujímavé prednášky odborníkov na efektívne využitie biomasy. V rámci dvojdňovej konferencie Biomasa 2011 poukazovali na kvalitu produkcie drevných peliet a nimi moderné vykurovanie. Zároveň poskytla dôležité riešenia pre domácnosti i verejné budovy, ktoré majú záujem o rekonštrukciu kotolní a ekologické vykurovanie. Drevné pelety sú palivo domáce. To znamená, peniaze, ktoré platíme za vykurovanie, ak kúrime drevnými peletami, zostávajú na Slovensko a posilňujú domácu ekonomiku. To je najväčšia výhoda, ktorá prináša vlastne ten regionálny rozvoj a my sa cítime a sme regionalisti. To znamená, že zamestnávame domácich ľudí. Svoje skúsenosti s týmto moderným ekologickým vykurovaním má aj starosta podhorskej obce v Ilavskom okrese Horná Poruba. Najväčším problémom bolo podľa neho presvedčiť obecné zastupiteľstvo zmeniť nevýhodné kotolne na vykurovanie biomasou. Všetky školy, ktoré prešli do kompetencií obcí, boli v zlom stave. Tie staré kotle na tuhé palivo znečisťovali životné prostredie, zlý technický stav, zamestnanosť sezónna kuričov, ktorí v podstate nie vždy boli takí, ktorí si tú svoju robotu vážili a cenili. Čiže v budovách nebolo to príjemné teplo, v budovách skôr bolo chladno. Boli zlé okná, zateplenie budov žiadne, čiže to teplo sa nedalo dosiahnuť tými dvoma kotlami na tuhé palivo. A biomasa je jedným zo zdrojov, s ktorými samozrejme treba počítať, lebo je to náš vlastný slovenský zdroj. Pre mňa osobne ako pre ochrancu prírody je veľmi potešiteľné zistenie, že vlastne nekladie žiadne zvýšené požiadavky na slovenské lesy, ktoré sú v ťažkom ohrození. A vlastne vystačí pri svojej produkcii hlavne s druhotnými surovinami, s pilinami, z píl, z výroby nábytku a podobne. Vykurovanie touto formou je teda environmentálne priateľné a zároveň ponúka veľký komfort. Nevýhodou môže byť najmä to, že ide o investične náročnejšie technológie. Na začiatku treba riešiť, z čoho to zafinancujem, ale keď vyrieším problém zafinancovania kotolne, tak potom už dlhodobo zarábam voči napríklad zemnému plynu. Zemný plyn cena neporovnateľne rýchlejšie rastie ako peliet. To znamená, kotol na zemný plyn je lacnejší, ale palivo je drahšie. Pelety majú vyššie investičné náklady. Tieto zvýšené investičné náklady sa do zhruba 3-4 rokov vrátia z tých peňazí, ktoré ušetrím na palive. Na konferencii odznela aj prednáška zástupcu Ministerstva životného prostredia, ktorý predstavil operačný program LIFE. Je to v podstate program, ktorý je zastrešovaný Bruselom, alebo teda Európskou komisiou, aj financovaný Európskou komisiou, kde sa podporujú projekty najmä v životnom prostredí, pri ochrane životného prostredia plus pri environmentálnej politike. Konferenciu organizovala Biomasa, ktorá má schválený už druhý projekt z tohto programu LIFE. Súčasťou prednášok konferencie, ktoré si prišli vypočuť i starostovia zo Žilinského a Trenčianskeho kraja, boli aj praktické ukážky o automatickom vykurovaní drevnými peletami.